Začala nám spooky season a to znamená, že v dnešnom videu si povieme strašidelné, paranormálne a záhadné príbehy zo sveta, z domova, ale aj od vás. Ja som Ďurike a vítam vás pri novom videu. Vidia deti duchov? Túto otázku si možno položil každý jeden z vás. Pravdou je, že deti sú dosť citlivejšie na tieto veci ako my dospelí. Možno aj my sme napríklad v detstve mali nejakých imaginárnych kamošov a je dosť možné, že si na nich ani nepamätáme. Mám tu pre vás pripravených niekoľko príbehov, ktorých som našiel na internete a príbehy sú práve o tom, že či deti vidia duchov alebo či dokážu cítiť niečo nadprirodzené. Rodič jedného z mojich žiakov ma požiadal o stretnutie. Matka bola nesvoja, pretože jej 7-ročný syn neustále hovoril o neviditeľnom duchovi, ktorý sa s ním rozpráva a hráva sa s ním v izbe. Povedal, že duch si hovorí kapitán a je starý a má bradu. Dieťa povedalo matke, že kapitán mu povedal, že keď vyrastie, jeho prácou bude zabíjanie ľudí. A kapitán mu hovoril aj to, koho treba zabiť. Môj žiak vraj neustále plakal a kapitánovi hovoril, že nechce nikoho zabíjať, keď vyrastie. No kapitán mu odpovedal, že nemá na výber a že si na zabíjanie rýchlo zvykne. Keď mala moja dcéra 3 roky, mala imaginárnu kamarátku Kelly, ktorá bývala v jej šatníku. Kelly sedávala na malej stoličke a hrávala sa s mojou dcérou. Klasická imaginárna kamarátka. Asi 2 roky na to sme s manželkou pozerali jeden z tých programov, v ktorých hovoria o rôznych vraždách. Na obraze bolo práve malé dievča, ktorému potemneli oči. Moja dcéra išla akurát okolo a hovorí, tá vyzerá presne ako Kelly. Opýtali sme sa, aká Kelly? A ona odpovedá, veď viete, to mŕtve dievča, čo bývalo v mojom šatníku. Moja dcéra mi zvykla hovorievať o mužovi, ktorý k nej každú noc chodí do izby a robí jej prstami krížik na čelo. Myslela som, že je to len sen. Potom moja svokra raz vytiahla album s rodinnými fotkami. Moja dcéra sa pozrela na fotku manželovho otca, ktorý je už 16 rokov mŕtvy a povedala. To je ten muž, ktorý chodí ku mne každú noc. Manžel mi neskôr povedal, že keď bol ešte dieťa, otec mu neustále robil krížik na čelo. Pracujem v škôlke. Raz som sa rozprávala s jednou mojou žiačkou. Má 5 rokov. Čo by si chcela kresliť? Opýtala som sa jej. Jacka, odpovedalo dievčatko. Spýtala som sa, kto to je? A ona povedala, že je to jej neviditeľný priateľ. Povedz mi o ňom niečo. Nabádal som ju. Je mŕtvy, povedala veselo. Keď mala moja staršia dcéra 2 alebo 3 roky, mala hneď dvojicu imaginárnych kamarátov, Doda a Didi. Boli to typickí imaginárni priatelia. Rozprávala sa s nimi, hrala sa s nimi a hovorila mi o ich živote. Raz, o nejaký čas, telefonovala so svojím detským telefónom, no keď som prišla do izby, zavesila. Pozrela sa na mňa a s plechovým výrazom v tvári mi povedala, diabol prichádza. Úplne ma vydesila. Ona si skutočne vymyslela imaginárneho kamaráta, ktorého nazvala Diabol. Inak to bol podľa jej slov veľmi milý chlapec, akurát mu dala nešťastné a strašidelné meno. Priatelia, kamarádi, vy čo máte doma deti, napíšte mi do komentáru, ak máte nejakú podobnú strašidelnú skúsenosť so svojou ratolesťou. Je to naozaj veľmi zaujímavé, ale povedzme, že naozaj veľmi strašidelné. Budem rád za každý komentár alebo po prípade správu na Instagrame. Určite každý z vás vie, čo to je spánková paralýza. Je to veľmi nepríjemná skúsenosť, ktorá môže postihnúť povedzme, že každého z nás. Spánková paralýza sa často spájala s útokom duchov alebo démonov. Poďme si však povedať nejaké strašidelné príbehy o spánkovej paralýze. Možno v nich nájdete nejakú podobnosť práve so svojou skúsenosťou. Je niečo pred 4. nad ránom a ja nemôžem spať, preto sa hrám nejaké primitívne hry na mobile. Po chvíli ma to prestane baviť, mobil odložím a len tak pozerám do blba. Keď v tom sa ozve šuchot pri dverách, otočím hlavu tým smerom a vidím len nejaké veľké tmavé klbko. Chcem zasvietiť
ale ako si nemôžem nahmatať vypínač. Srdce mi tlčie ako kladivo a vidím neznáme klbko, ako sa blíži k mojej posteli. No toto je vriti. Teraz ma to zabije. V hlave mi bije poplašný zvon. Akurát, že celkom zbytočne, lebo vypínač naozaj neviem nájsť a netuším, čo iné mi v tejto chvíli môže pomôcť. Zakryť sa paplónom až po uši? Mám príliš krátky paplón. Tak sa aspoň posúvam k stene. Nepomohlo. Zrazu cítim silnú studenú ruku príšery na svojej pravej nohe. Ťahá mi ju von z postele. Zapriem sa rukami o rohy postele. Zhlboka sa nadýchnem a zakričím. Lenže opäť zo mňa nič nevyšlo. Hrdlo mám zapchané nejakou neviditeľnou zátkou a hlasivky mi pevne stláčajú ruky temnoty. Do očí sa mi hrnú slzy. Bože, pomôž. Polovicu tela už mám mimo postele. Asi to fakt vzdám. Skúsim sa ešte načiahnuť po mobil, ale položila som si ho debilne ďaleko. No tak je na rade posledný pokus o zažanie lampy. Odhrniem nabok všetky podušky a pokúšam sa ho nájsť. Je taký maličký, kde len môže byť. A tuším ho mám, áno. Palcom ho rýchlo stlačím a izbu zaplaví bezpečné svetlo a spolu s ním povolí tlak na mojej nohe. Otočím sa a poobzerám po izbe. Príšera zmizla. Len slabo počuť doznievajúci šuchot a kroky. Ďalší príbeh je od Martina. Toto nie je paralýza, ale zaujme. Keď som bol na tábore, tak jednej noci začali kričať baby po celom dome, že niekto im z dola búcha do podlahy. Všetky nás zobudili, kričali. Ani sa nečudujem, lebo pod nimi nebolo žiadne poschodie, len pivnice. Vyšli sme všetci na dvor, lebo tam boli také podlhovasté pivničné okná. Také, čo sa dajú len na otváračku otvoriť. Boli asi vo výške našich kolien. Pozerali sme na ne asi 3 minúty v tme, v noci na dvore. V pyžamách s vychovávateľkami. A zrazu niekto alebo niečo zabúchal do tých okien pod ich izbou. Nič iné nebolo vidieť, lebo tam bola tma. Prišla nejaká tetuška, zobrala kľúče a všetci sme sa tam išli pozrieť. Nebolo možné, aby tam niekto bol, lebo sme šli cez mreže a cez ďalšie dvoje dvere a všetky boli zamknuté. Otvorili ich všetky a tam bolo nejaké boxerské vreco, ktoré sa hýbalo. A to okno bolo zatvorené. Kristína píše: Ešte keď som chodila do školy, tak mi vždy mamina dávala nejaké peniaze na autobus a vreckové. Bolo už neskoro, tak som si šla lahnúť. Uprostred noci som sa zobudila na to, že som počula mužský a ženský hlas v mojej izbe, ako si medzi sebou hovoria potichu, nezobudí ju, ticho. Ak ju zobudíš, nastane peklo. Potichu. Myslela som si, že to sa mama s otcom dohadujú, keď mi prišli dať vreckové. Rodičia išli spať skôr ako ja a v mojej izbe neboli. O pár dní na to sa mi stalo znova niečo zvláštne. Spala som, keď som sa prebrala na príšerný chlad. Strach mi doslovne pučil srdce a neviem, čo ma prinútilo sa otočiť smerom k dverám. Vysoká postava, celá v tmavom, bola tam a len tak stála. Doslovne som cítila, že pozerá na mňa. Bála som sa pohnúť, len som zavrela oči a čakala, kým to prejde. Medzi tým som zacítila chlad tesne pri krku. Do rána som len ležala na posteli a bála som sa zaspať. Príbeh od Pavela. Ja napríklad nie som nejaký zbožný, verím, že je niečo vyššie, ale nejak to nenazývam nebom alebo peklom. No vlastne som začal na isté nadprirodzeno veriť po smrti otca. Diali sa zvláštne veci, bežné padanie predmetov, tiene, občas som zacítil otcov parfém alebo podobne. Samozrejme racionálne vysvetliteľné veci, trauma a podobne. No nie je tomu tak dávno, keď som pracoval v jednom bare, respektíve v herni, a diali sa tam čudné veci. Nielen mne, ale aj kolegyniam. Vlastne som sa o všetkom dozvedel až po nástupe. Myslel som, že ide len o historky, no dve baby dali kvôli tým veciam výpoveď. Divné hmly na kamere, nie cigaretový dym, búchanie dverí, pohybovanie predmetov, hlasy, šepot a podobné. To bolo ešte easy. No v noci, keď sa zatvorilo,
Niekedy vypadli kamery. Na druhý deň ráno bolo v bare všetko rozhádzané, dvere pootvárané. Vrcholom všetkého, aspoň pre mňa, bolo otvorenie troch dverí naraz pred mojimi očami a hlasy, keď bol bar prázdny. Neskôr som sa dozvedel od správcu, aj majiteľa baru, že na pozemku, kde budova stojí, bol cintorín z neďalekej nemocnice, čo majiteľ baru, ktorý tam staval, najprv nevedel. Až pri výkope základov sa našli kosti. Jednoducho tam nemocnica dávno pochovávala pacientov, ktorí asi zomreli sami. Čo sa stalo jednej babe, čo okamžite dala výpoveď, bolo to, že po zatvorení a zhasnutí baru chcela ísť preč, no pri stole chrbtom sedel nejaký človek a nehýbal sa, aj keď na neho hovorila. Hneď ako sa rozhodla zapnúť svetlo, nik tam nesedel. A potom sa rozletel z ničoho nič popolník. Mám rád horory, k takým veciam, ako sa mi stali, mám rešpekt. No keď sa niečo takéto stane, neskutočne ma to skôr zaujme, ako vystraší. Ak by ste chceli v pokračovaní takéhoto videa počuť aj svoj príbeh, stačí, keď mi ho podrobne napíšete na môj Instagram, ktorý môžete práve vidieť tu. Ja dúfam, že si toto obdobie užívate, pozeráte Bartonovky a Pottera a že vidíte aj to pekné v tom desivom a strašidelnom. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ďakujem za zhliadnutie, nahoďte like, odber, poprípade sa môžete stať členom a teším sa na vás pri ďalšom videu.